Prečo je tvoj problém vždy sol? Ja hovorím podľa môjho názoru, že je to taktika. Sú to moje chute. Myslím si, že je možné, že Erika nám s tou solou klame. Ja ľúbim slanšie veci. Mm-hmm. A pokiaľ to nevieš prijať, tak bohužiaľ. Evidentne mi nerozumie, čo jej hovorím. Mám pocit, že sa tie dve vôbec nepočúvajú. Buď tak láskavá, že na mňa hlas nezvyšuj. Tak lebo ty ja buď taká láskavá, že musí... Dobre. My sme spolu husy nepásli. Určite kamarátka ani s jednou nebudem. Ty mi skáčeš do reči, to je nevychované. Ja som vydržala dosť, dneska je štvrtok, uvedomuješ si to? Tak ja som nevychovaná. Na mňa nebude zvyšovať hlas. Tak mi neskáč do reči a bude po probléme, dobre? Už by som to mala zastaviť. Chcem počuť. Na mňa zvyšovať hlas nebudeš. OK, dobre. A budem ho zvyšovať za každým, keď mi skočíš do rečí, lebo je to to, čo vadí tebe. Ak chceš, aby som na teba prevrátila stôl a utrela s tebou podlahu, tak to môžeš kľudne robiť. Nech sa páči, spúšť tú sránu, poď. Mojím stolom sa nič prevrácať nebude. Preboha, to kde sme? Prepáč, ľudská. Ešte bude dezert. Nechoď. Takto by sa na návšteve chovať určite nemala. Nevie ovládať svoje emócie. Nechcela som to dohnať do takejto až onej, ale ja proste toto tolerovať nebudem. Ja som to tak cítila a to, ako som to cítila, tak som to aj spravila. Čo dostala, si zaslúžila a za tým si stojím.